6 tonek. 6 dívan. Máš vodku? Máš groši? Ukáž vodku. Ukáž groši. Dobrá je. Dubrovka. Chutná dobre. Pozeraj. Plná. Oddelenie ochrany štátnej hranice, Stará Jablonka. Áno? Moment. Píšem si. Kockovaná košela nesie 2 batohy. Svinia polská. Celú peňaženku mi zebral. To bude drahá vodka. Súdruh náčelník, Poliaci nám hlásili narušiteľa zadržať zákonnými prostriedkami. No, Pozri na dohľad. tak odmena nás už nevinie, keď si ho chytíme. No tak si ho pojeme po ňo, súdruh. Ideme. Občiansky preukaz, súdruh. Nemám. Ako to, že nemáte? Taký Poliak mi ho ukradol, aj s dokladmi, so všetkým. Kde ste stretli Poliaka? V lese. V lese. Čo to máte? Vodku. Rob sak na zem. Obidva. No šup. Odkiaľ máte vodku? Kúpil som ju. Kúpili. Áno. Účtenku máte? Nemám. Nemáte. Ani doklady nemáte. Nič. Ten Poliak mi ju ukradol. Ukradol Poliak, áno? Áno. Viete, čo bolo hlásené? Máme prestúpenie na hraniciach. Viete o tom niečo? Netuším. Neviete. Na oddelení nám vysvetlíte? Nemám vám čo vysvetliť. No ale my si vás preuveme. Podozrivý alkohol, nemáte doklady, súdruh. Ale... Zatýkame vás. Žiaden odpor. Žiaden odpor, iba vám to Ideme. robí problémy. Vezmete ho, zabezpečím dôkazy. Žiaden odpor. Hlavu na strechu. Hlavu na strechu. Nohy rozkročiť. Poriadne nohy rozkročiť. Choroba. Poďte si. Pozor na hlavu. Nohy. No, mali by sme pozrieť, čo tu vlastne máte. Tak sa pozrieme, čo pašoval. Zubrovka! To je moje. To je kvalitná. Ale pán súdruh, vy si asi posedíte. Ale to nemôžete. Určite vám nič nebude vadiť, keď si vypijeme na vaše zdravie. Súdruh, ale za to vás môžu vyhodiť. A predpisy sú na to, aby sa porušovali. Dajme si na tie naše prémie za Tak to, na že naše sme prémie. Na naše prémie. Naše zdravie, súdruh. To
To nemôžete, vy svine. To nie. Na zdravie. Hej, dobrá Polska. To nemôžete. Kvalitka. To je moje, Kvalita. hej. Už nie, prepadlo v prospech štátu. Odložíme si. 1, 2, hľadať nebudú. Nemôžete, vy No. svine. Tak.